Kde sú dnešní levíti? Keď som premýšľal o tejto otázke, tak som si uvedomil, aká dôležitá bola úloha levitov v starom zákone v Božom pláne. Leviti boli vyvolení a oddelení pre sväté veci a slúžili Bohu celým svojim životom. A práve tu som si položil otázku, čo to znamená pre nás dnes v našom chaotickom svete? Ak si čítal starý zákon, tak možno vieš, že leviti mali v Izraeli svätú zodpovednosť. Boh si ich vyvolil a oddelil ich od ostatných kmeňov. Budeme mať trochu nech čítať, len aby sme mali obraz. Leviti boli zodpovední za údržbu svätostánku, pracovali na chrámových nadvoriach, starali sa o oltáre a o sväté nádoby. Oni dokonca boli sprostredkovatelia medzi Bohom a ľuďmi, čo ukazuje na Ježiša, nášho dokonalého veľkňaza. Mnohí leviti slúžili ako speváci, hudobníci a so svojím životom boli príkladom poslušnosti a oddanosti, čím volali Izrael, aby žil verne pred Bohom. Dnes, keď sa obzeráme okolo seba, tak sa musíme opýtať, kde sú dnešní leviti v našom modernom svete. Kto vstane, aby niesol sväté úlohy, ktoré kedysi vykonávali leviti? Kto vstane a zoberie toto slovo, ktoré má stále moc oslobodzovať duše, ktoré sú poviazané hriechmi a démonmi? Ja verím tomu, že Boh nás volá, aby sme boli oddelení pre Neho. V knihe Númery 8. kapitola 13. a 16. verš hovorí, budem čítať, Leviovcov postav pred Árona a jeho synov ponúkni ich ako podávnu obetu Hospodinovi. Leviovcov oddiel od ostatných Izraelitov, Leviovci budú moji. Len potom sa môžu Leviovci ujať služby pri stáne stretávania, najprv ich teda očistí a ponúkni ako podávnu obetu. Dostal som ich totiž ako dar spomedzi Izraelitov. Vzal som si ich namiesto všetkých, čo otvárajú materské lono, namiesto všetkých prvorodených medzi Izraelitmi. V tejto pasáži vidíme, že Boh povolával levitov pre svoju službu. Ja verím tomu, že takisto ako Boh povolal levitov v starom zákone, takisto Boh volá teba dnes. Otázka je, si ochotný byť oddelený pre Krista? A keď hovorím oddelený, tak myslím kompletne bez žiadnych kompromisov. Budem jasný a priamy. Keď ťa Boh povolá, niekedy ťa to môže stať tvoju kariéru. Môže ťa to stať znížením mzdy. Nasledovať Ježiša Krista ťa nespraví bohatým alebo milovaným. Biblia hovorí, že je to tesná brána a úzka cesta. Leonard Ravenhill povedal, ak chcete byť ako Ježiš, pamätajte, že mal púšť, Getseman a Judáša. Čo ti chcem povedať je to, že ak chceš žiť čistý život ako kresťan na tejto skazenej a hriešnej zemi, niekedy to je ťažké a namáhavé. Pretože Biblia hovorí, že my nebojujeme proti telu alebo krvi, ale proti mocným temnostiam tohto sveta. Ale žiť s Kristom sa oplatí, pretože ja viem, odkiaľ prichádzam a kam idem. Ja viem, od čoho ma Ježiš Kristus oslobodil. Existuje prázdnota v ľudskom srdci, ktorá žiadna pozemská vec na tejto zemi nemôže naplniť, iba Kristus. A toto je presne život, ktorý ja som žil. Ja som vyrastal v kresťanskej rodine. Ja som celý život odmietaval Krista, pretože som si myslel, stať sa kresťanom, to je tá asi najnudnejšia vec, ktorá sa môže stať človeku. Takže ja som sa snažil hľadať veci v tomto svete, aby som naplnil tú prázdnotu v tom srdci. Ale nič nemohlo naplniť tú prázdnotu v srdci. Až kým jedného dňa Duch Svätý sa dotkol môjho srdca a tá prázdnota v srdci hneď bola naplnená v momente. A vtedy som si uvedomil, že on je ten zmysel života. A toto je presne to, keď sa pozrieš na niektorých ľudí v tomto svete, oni ako keby nikdy nie sú spokojní. Oni stále hľadajú a hľadajú. Oni si myslia, že keď kúpia vilu pri rieke, to im naplní tú prázdnotu v srdci. Alebo keď kúpia luxusné auto, alebo keď spravia prvý milión. Ale ja ti poviem, pokiaľ nepozveš Krista do svojho srdca, tá prázdnota tam bude až do tvojho posledného dychu. Pretože on je zmysel života. Pretože on je dôvod, prečo si sa narodil na tejto zemi. Aby si prišiel k poznaniu jeho pravde a mal s ním živý vzťah. Takže sme ochotní žiť život oddelený od sveta a byť venovaný svätým veciam Božím. V našom svete byť oddelený môže znamenať stať za pravdou. Ty ako kresťan a ja ako kresťan sme ochotní brániť toto slovo, čo je pravda. Je mi jedno, čo hovorí tento svet. Keď toto sväté slovo hovorí, že to je zlé, tak to je zlé. A ja som ochotný postaviť svoj život na toto slovo, pretože ja viem, že toto je tá najpevnejšia skala. A nič ma nemôže pohnúť, keď Ježiš je ten základom.
Ďalšia vec, ja som rozmýšľal o tom, že kresťanský život je podobný k tomu, ako keby si plával proti prúdu. To ako keby si plával proti prúdu. Tento svet ide týmto smerom, všetky kolegovia v tvojej práce ide týmto smerom, možno aj možno aj tvoja rodina ide týmto smerom, ak nepoznajú Krista, ale ty ako kresťan, ktorý sa snaží žiť podľa tohto slova, ty ideš týmto smerom. Plávaš proti prúdu. A plávať proti prúdu nie je vždy ľahké. Ale viete čo, ja radšej budem trpieť pre Krista 70-80 rokov, ale ja viem, že sa budem radovať na veky vekov v jeho sláve. Alebo sa môžeš rozhodnúť žiť pre tento svet a robiť všetky veci, tieto skazené veci v tomto svete, ktoré Boh nenávidí, ale vec to, že budeš na veky oddelený od Krista v zatratení. Boh ti dnes dáva milosť, aby si obratil tvoj život ku Kristovi. Boh ti dáva slobodnú voľu. Boh nás volá slúžiť v Božom dome. Leviti boli oddaní v službe v Božom dome. Takisto každý veriaci je povolaný slúžiť v Božom dome, nielen v budove, ale v Božom duchovnom dome. Čo ty myslíš? Biblia hovorí, že naše tela sú chrámom Svätého Ducha. Ja verím tomu, že Boží zámer pre tvoj život a môj nie je to ísť len niekoľkokrát v týždni do kostola, zohrať stoličku a odísť. Boh má pre teba niečo viac. Boh ťa volá hlbšie. Boh nás volá k svetosti a k uctievaniu. V knihe Hebrejom čítame v 7. kapitole 26. verš opisuje Ježiša ako svätého, nevinného, nepoškvrneného, oddeleného od hriešnikov. Rovnako Leviti žili tak, aby boli oddelení pre svetosť. Ježiš nás volá žiť život čistoty, venovaný uctievaniu a chváli. Leviti uctievali nielen hudbou, ale aj so svojimi činmi, aj životmi, poslušnosťou a oddanosťou. Dneska skoro každý jeden človek môže zobrať toto slovo a kázať z neho. Opitý človek môže zobrať toto slovo a kázať z neho. Ale to, čo kážeš, ukáže aj tvoj život. Pretože to je presne, čo hovorí kniha Jakobom. Nielen posluchačmi, ale aj činiteľmi Božieho slova. Bože, ja ťa nebudem ctiť iba mojimi slovami, ale ja ťa budem ctiť aj mojim životom. Aj keď to nie je ľahké. Aj keď budem vysmievaný, opľúvaný alebo prenasledovaný, ale ja viem, v koho som uveril, v kráľom v kráľ a v pánom pán, pre ktorým sa skloní každé koleno a každý jazyk vyzná, že Ježiš je pán. Halelúja! Toto ma robí nadšený, pretože ja viem, v koho som uveril. Dnešní leviti sú tí, ktorí odpovedajú na Božie volanie. V svete plno hluchu a chaosu Pán volá generáciu levitov, ktorí budú stať pevne vo viere a slúžiť srdcom kňaza. Nesú svetlo Krista do sveta okolo nich. Takže ja sa ťa dnes opýtam. Budeš jeden z nich?